Ahojte, zdravím vás do Veleny. Ospravedlňujem sa, keď budete počuť vietor, ale toto v Košiciach u nás vždycky tak dosť fúči. Dneska sa vám hlasím sama, pretože Peťo je chorý a v podstate nie až tak sama, ale takto sme tu. Išli sme na dennú dávku Dčka, ale o inom som chcela. Chcela som vám vlastne dneska povedať, prečo sa názov Velena hormonálne zdravie bude meniť a ako sa bude meniť. Za celý ten čas, čo vlastne Velena funguje, sme sa častokrát stretávali s názorom, že slovíčko hormonálny je spájane s niečím negatívnym, proste tá konotácia nebola stále najšťastnejšia. Zároveň veľa žien si myslelo, že Velena obsahuje hormóny. Chceli by sme sa zbaviť tohto mýtu alebo tohto predsudku, chceli by sme byť otvorenejší a chceli by sme, aby nám dali šancu aj baby alebo ženy, ktoré si predtým mysleli, že to hormonálne zdravie je spájane s niečím, len keď chcete, dajme tomu, otehotnieť, alebo že Velena obsahuje nejaké hormóny. Preto názov hormonálne zdravie meníme na ženské zdravie. Veríme, že to príjmete pozitívne, že to budete vnímať ako niečo, že robíte niečo extra pre svoje ženské zdravie a krásu, vnútornú rovnováhu. Nič iné sa na Velene meniť nebude, zloženie ostáva, príchute ostávajú samozrejme až do novej limitky, ktorú uvedieme potom neskôr. Takže sa nebojte, len aby ste to vedeli. Ak máte akékoľvek otázky, dajte nám vedieť. Ak nie, tak sa zase vidíme opäť na budúce v ďalšom dieli. Čaute!